Podcast Power. Od myšlienky k poslucháčom. Skvelé. Vítam vás pri 9. časti nášho podcastového kurzu Podcast Power. Dnes sa zameriame na veľmi dôležitú tému – právne a etické aspekty podcastingu. Povieme si, čo všetko potrebujete vedieť o autorských právach a licenciách na hudbu a tiež o etike v rámci podcastovania. Začneme s autorskými právami a licenciami. Toto je kľúčová oblasť pre každého podcastera, pretože nesprávne použitie hudby alebo iného obsahu môže viesť k právnym komplikáciám. Ak používate hudbu vo svojom podcaste, či už ako znielku, podkladovú hudbu alebo celú skladbu, vždy potrebujete mať správnu licenciu. Existujú viaceré možnosti, ako môžete legálne získať hudbu pre svoj podcast. Hudba pod licenciou Creative Commons. Táto hudba je často zadarmo, no vždy si starostlivo preštudujte podmienky použitia konkrétnej licencie. Zakúpenie licencie na komerčnú hudbu. Toto môže byť drahšia cesta, ale získate prístup k populárnym skladbám bez obáv o porušenie práv. Hudobné služby s licenciou na používanie, služby ako Epidemic Sound alebo Artlist ponúkajú bohatú knižnicu hudby, ktorú môžete použiť vo svojich projektoch, avšak za predplatné. Vytvorenie vlastnej hudby. Ak máte hudobný talent alebo poznáte niekoho, kto by vám mohol pomôcť, originálna hudba vám dá úplnú kontrolu. Túto tému sme preberali aj v 5. epizóde nášho podcastového kurzu s názvom Editácia a postprodukcia. Novinka v oblasti autorských práv a AI. V súčasnosti sa čoraz viac využíva umelá inteligencia na tvorbu hudby, textov či iných kreatívnych diel. Ak plánujete použiť AI generovanú hudbu alebo texty vo svojom podcaste, musíte si byť vedomí toho, že otázka autorských práv v tomto kontexte môže byť komplikovaná. Uistite sa, že používate diela, ktoré sú licencované na komerčné využitie a vždy preštudujte podmienky platformy, ktorá tieto diela ponúka. Podľa dostupných informácií, hudba vytvorená v Suno AI môže byť zdieľaná a používaná na sociálnych médiách bez obáv z autorských práv, čo je výhoda pre tvorcov obsahu, vlogerov a podcasterov. Existuje možnosť exportovať hudbu vo formáte MP3 alebo dokonca ako video s textom piesne pre jednoduché zdieľanie. Do nášho kurzu sme si aj my pripravili vlastnú pesničku, ktorú sme vytvorili cez aplikáciu Suno. Táto pesnička slúži ako záverečná znielka kurzu a zároveň ako hlavná pesnička celého podcastového kurzu Podcast Power. Podcast power in your hand. Broadcast dreams and take a stand. Nezabúdajte, že použitie hudby bez príslušnej licencie môže viesť nielen k právnym problémom, ale aj k odstráneniu vášho obsahu z platformiem, ako je YouTube alebo Spotify. Tento kurz bol vytvorený za pomoci umelej inteligencie, ktorá nám pomohla s prípravou obsahu a jeho optimalizáciou pre čo najlepšiu edukatívnu a vizuálnu hodnotu. Sme presvedčení, že technológie môžu výrazne uľahčiť a zefektívniť proces tvorby obsahu. Pracujeme tiež na komplexnom kurze, ktorý vám ukáže, ako môžete pomocou umelej inteligencie vytvoriť vlastné online kurzy. Ak vás takýto obsah zaujíma, sledujte nás, aby ste nezmeškali ďalšie informácie. Podcast Power. Od myšlienky k poslucháčom. Teraz sa zameriame na etiku v podcastingu. Ako podcaster máte zodpovednosť voči svojim poslucháčom a ľuďom, ktorí vám poskytujú informácie. Rešpektovanie etických princípov pomôže budovať dôveru a integritu vášho podcastu. Tu sú kľúčové etické pravidlá. Buďte transparentní a úprimní. Ak máte sponzora alebo využívate affiliate odkazy, oznámte to svojim poslucháčom. Rešpektujte súkromie. Pri rozhovoroch s hostiami získajte ich výslovný súhlas na zverejnenie citlivých informácií. V
Fakty si overujte. Šírenie neoverených informácií, aj keď neúmyselné, môže mať vážne následky. Rešpektujte autorské práva. Necitujte veľké časti z kníh alebo článkov bez povolenia autora. Buďte spravodliví v kritike. Ak kritizujete nejakú osobu alebo organizáciu, poskytnite im možnosť reagovať na vaše tvrdenia. Vyhýbajte sa nenávistným prejavom. Podcast by nikdy nemal obsahovať obsah, ktorý podporuje nenávisť alebo diskrimináciu. Ochrana osobných údajov. Vzhľadom na sprísnenie legislatívy na ochranu súkromia, ako je napríklad GDPR v Európe, by ste mali dbať na ochranu osobných údajov vašich hostí či poslucháčov. Ak napríklad zbierate e-maily alebo organizujete prieskumy, uistite sa, že to robíte v súlade s príslušnými zákonmi. Dezinformácie a fact-checking. V digitálnom priestore je zodpovednosť za šírenie overených informácií čoraz dôležitejšia. Šírenie nepravdivých informácií, či už úmyselne alebo omylom, môže spôsobiť nielen reputačné škody, ale aj právne následky. Pri tejto téme sa trošku pozastavíme a prejdeme si hĺbšie všetky jej aspekty. Cenzúra na internete nie je nič nové, avšak jej formy a dôvody sa menia. Často ide o snahu kontrolovať tok informácií. Sociálne médiá, ako aj vládne inštitúcie, môžu blokovať alebo obmedzovať prístup k určitým informáciám, zvyčajne s odôvodnením, že sa snažia bojovať proti dezinformáciám. Príklady takéhoto konania môžeme vidieť v rôznych krajinách, kde sú cenzurované správy o politických protestoch alebo kritika vládnych politík. Ďalej sa zamyslíme nad tým, ako sú informácie označované za dezinformácie. Toto označovanie môže byť niekedy zaujaté, najmä ak ide o informácie, ktoré nepochádzajú z hlavného prúdu médií. Médiá hlavného prúdu majú svoje vlastné predsudky a agendy, čo môže viesť k tomu, že informácie, ktoré nezapadajú do ich naratívu, sú označované za nepravdivé alebo zavádzajúce. Existujú aj alternatívne zdroje informácií, ktoré môžu ponúknuť iný pohľad na udalosti, no tieto zdroje sú často nespravodlivo diskreditované. História nám ponúka príklady, kedy informácie, ktoré boli spočiatku považované za dezinformácie, sa neskôr ukázali ako pravdivé. Ako podcasteri máme povinnosť podporovať kritické myslenie. Je nevyhnutné, aby naši poslucháči nebrali informácie na výraz, ale hľadali pravdu z viacerých perspektív. Overovanie faktov z rôznych zdrojov je kľúčové pre pochopenie reality. Nakoniec, netreba zabúdať na transparentnosť organizácií, ktoré sa zaoberajú overovaním faktov. Aj tieto organizácie môžu mať svoje zaujatosti či financovanie, ktoré ovplyvňuje ich hodnotenie informácií. Preto je dôležité poznať, kto stojí za týmito organizáciami a aké motívy môžu mať. Chcem zdôrazniť, že našou úlohou je informovať a vzdelávať. Naším cieľom by nemalo byť rozširovanie dezinformácií, ale skôr podpora diskusie a hľadania pravdy v tejto komplexnej dobe informácií. Dodržiavanie týchto zásad vás nielen ochráni pred právnymi problémami, ale aj posilní vašu povesť a vzťah s poslucháčmi. Týmto uzatvárame 9. diel nášho kurzu. Právne a etické aspekty sú základom dôveryhodného podcastu. Dodržiavanie týchto pravidiel vám pomôže vybudovať nielen kvalitný obsah, ale aj silnú komunitu verných poslucháčov. V 10. záverečnej časti nášho kurzu sa s vami podelíme o praktické tipy a odporúčané zdroje, ktoré vám pomôžu zdokonalovať váš podcast. Teším sa na vás pri ďalšej lekcii. Podcast power in your hand. Broadcast dreams and take a stand. Turn up the volume across the land. Join the wave that's so grand.